Požehnané dobré ráno, milí bratia a sestry. Som rád, že môžem byť opäť medzi vami. Na Mládeži sa preberala séria o Božích menách. A ja by som rád dneska vás predstavil s jedným ďalším Božím menom. Ale skôr než pôjdeme do tohto konkrétneho, o čom sú Božie mená? Prečo Boh používa rôzne mená, aby sa opísal? On ich používa, aby objasnil, aby predstavil rôzne aspekty seba, rôzne časti, lebo Boh je taký veľký, že ho nedokážeme obsiahnuť jedným menom. A on rôzne oblasti seba vyjadroval rôznymi menami. A na úvod sa chcem spýtať, kto je Pán Boh pre vás, alebo konkrétne, kto je Pán Boh pre teba? Je to váš Pán, král, otec, priateľ? Spasiteľ? Niektoré časti Božieho charakteru a niektoré Božie mená sú nám bližšie ako iné. Ako som povedal, nedokážeme obsiahnuť Boha celého, ale niektoré časti sú nám bližšie. A Pán Boh používa veľa mien, aby sa opísal v Biblii. Nebudem ich čítať, mám tu niektoré vypísané, ale pozbudzujem vás, nájdite si ich a študujte, čo každé to meno znamená. A tak, ako poznáme Pána Boha? Kto je Pán Boh pre nás? My máme tú výhodu, že máme Božie slovo. Môžeme si študovať a môžeme ho spoznávať cez jeho zjavené slovo. V Starom zákone, ale ľudia nemali Božie slovo, aspoň z veľkej časti. A dnes pôjdeme do života Abrahama, ktorý nemal o Bohu žiaden text. A dáme si trošku taký prierez Abrahamovým životom, že ako sa Pán Boh dal jemu spoznávať a ako to Božie meno El Shaddai, alebo Boh všemohúci, dal zjaviť Abrahamovi. S Abrahamom sa stretávame v prvej knihe Mojžišovej v 12. kapitole, kde je zaujímavé, že Boh sa mu nepredstavuje. On sa mu len zjaví a hovorí mu, choď do krajiny, ktorú ti ukážem. Abraham, alebo ešte vtedy sa volal Abram, tam príde a Boh sa mu znovu zjaví a hovorí, tvojmu potomstvu dám túto krajinu. Abraham vtedy nemá žiadne deti, ale Boh mu slúbi, tvojmu potomstvu dám túto krajinu. O kapitolu neskôr, v 13. kapitole 1. Mojžišovej, Boh pokračuje na tomto sľube. Už nie len, že dám tvojmu potomstvu túto krajinu, ale rozmnožím tvoje potomstvo ako prach na zemi. Bude ich mnoho. A pre Abrahama, ako bezdetného, to možno znelo divne. V 14. kapitole nastáva boj. Abraham ide pomôcť jednému jeho spojencovi a Pán Boh mu dáva víťazstvo. A potom v 15. kapitole sa Boh zjavuje Abrahamovi a vysvetľuje mu trošku, čo sa stalo. A hovorí mu, neboj sa, Abrám, ja som ti štítom, čaká ťa veľmi veľká odmena. Po tom boji, ktorý Abraham vyhral a dostal veľa majetku, ktorý vrátil tomu spojencovi, na ktorého zaútočili nepriatelia, Pán Boh hovorí, že ty si vyhral, lebo ja som ťa ochraňoval. Ty si vyhral, lebo ja som tvojim štítom. A Boh mu povedal, čaká ťa veľmi veľká odmena. A Abraham vtedy bol taký, že OK, Bože, už si mi slúbil, že budem mať deti, že dostanú moju túto krajinu. Slúbil si mi, že ich bude ako prachu na zemi. A tak Abraham hovorí, a toto čítam z 15. kapitoly 1. alebo 2. verš. Abraham však povedal, Hospodine, Pane, čo mi chceš dať? Veď som bezdetný a dedičom môjho domu bude damašský Eliezer. Ďalej povedal Abram, hľa, nedal si mi potomstvo a sluha narodený v mojom dome bude mojim dedičom. Tu zaznelo slovo Hospodinovo, tento nebude tvojim dedičom, tvojim dedičom bude ten, ktorý vyjde z tvojho tela. Aj uveril Hospodinovi Abram a on mu to počítal za spravodlivosť. Tak tu Boh sľubí Abrahamovi, že budeš mať veľa potomstva, dostanú túto krajinu, ale vyjdu z tvojho tela. Aj keď si starý, vyjdu z tvojho tela.
Potom prichádzame do 16. kapitoly prvej knihy Mojžišovej, kde Abraham nepochopil úplne Boží sľub a myslel si, že musí Bohu dopomôcť. A tak má s slúžkou jeho manželky syna Išmaela a čítame si, že Abraham bol 86-ročný, keď mu Hagar, Sárina slúžka, porodila Izmaela. Myslel si, že Boží sľub je naplnený. Má syna, ale tam Pán Boh neskončil. V 17. kapitole, text, ktorý Mateo pred chvíľou čítal, hovorí, že Abraham, keď mal 90 rokov, čiže o 14 rokov neskôr, sa mu Boh zjavil a konečne sa mu predstavuje, ja som Boh všemohúci, ja som El Shaddai. A neskôr v tej istej kapitole, v 15. a 16. verši, zmení aj Sárine meno zo Sáraj na Sára a Pán Boh dodáva, požehnám ju, Sáraj, a dám ti z nej syna. Takže tvojim potomkom nebude iba tvoj syn, ale bude váš spoločný syn, tvoj a Sárin. A dedičom nebude Išmael. Ideme zase ďalej, do kapitoly 18. A tam Abraham príjme návštevníkov, príjme tam putujúcich a oni, keď odchádzajú, tak mu hovoria, určite sa vrátim k tebe o rok, na jar, a vtedy bude mať tvoja žena Sára syna. A taký známy celkom text, alebo príbeh, Sára sa zasmiala v sebe a pomyslela si, keď už som uvedla, môžem mať ešte rozkoš? Aj môj pán je starý. A teda tento príbeh, že Sára sa smiala v sebe, poznáme. A niektorí jej to celkom vyčítame, že kto sme, aby sme sa smiali Božím zasľúbeniam. Ale keby sme si čítali kapitolu predtým, a ja viem, že teraz idem trošku nazad, ale v 17. kapitole, v 17. verši si čítame, vtedy Abraham padol na tvár, usmial sa, a to je to isté slovo, ako v hebrejčine, ako zasmial sa, a pomyslel si, či sa 100-ročnému môže niečo narodiť a či 90-ročná Sára môže ešte rodiť. A tak obaja sa smejú. Boh sa predstavil, ja som El Shaddai, ja som Boh všemohúci a oni sa smejú. A potom preskočíme pár kapitol do 21. kapitoly, kde si čítame, Hospodin navštívil Sáru, ako slúbil a splnil, čo bol Sáre zaslúbil. Sára počala a porodila Abrahamovi v jeho starobe syna. Abraham dal svojmu synovi, ktorý sa mu narodil a ktorého mu porodila Sára, meno Izák. Krásny text, krásny príbeh, kedy Pán Boh dokazuje, že on je všemohúci. To, čo človeku je nemožné, jemu je možné. Ale mňa na tomto zaujíma ešte niečo iné. Skočím na sekundu do Nového zákona a v liste Hebrejom v 11. kapitole si čítame o Sáre, že Sára vierou nadobudla silu počať, hoci sa jej čas už minul. Pokladala totiž za verného toho, ktorý dal zasľúbenie. Vierou Sára nadobudla silu počať. A ja sa pýtam, kedy sa toto stalo? Kedy Sára ukázala vieru? Lebo naposledy, čo si pamätám, sa smiala Božím prikázaniam, ale potom si čítame, že vierou nadobudla silu počať a potom počala a porodila syna Izáka. Ak sa vrátime späť v našom príbehu, keď Abraham bojoval proti svojim nepriateľom, tak Pán Boh dokázal, kým je, bol Abrahamovou ochranou, tým štítom, a potom sa mu predstavil ako ten štít. S týmto menom El Shaddai, Boh všemohúci,
Pán Boh najprv prišiel, predstavil sa, že ja som Boh všemohúci a až potom neskôr to dokázal. A tá viera tam nastala niekde medzi tým. A ja sa pýtam, čo sa muselo stať v Sárinom a Abrahamovom živote, aby uverili, že Pán Boh je naozaj všemohúci, že mu naozaj nie je nič nemožné. Toto nemáme napísané priamo v Biblii, ale ja verím, že čo sa stalo v kapitolách 19 a 20 prvej knihy Mojžišovej, je to, čo zmenilo ich názor. Medzi tým, ako dostali ten prísľub a smiali sa, a medzi tým, ako sa narodil Izák, sa niečo stalo. A stalo sa to, že bola zničená Sodoma a Gomora. Boh zostal z neba oheň a síru a zničil dve najväčšie mesta v okolí. A ja verím, že keď Abraham a Sára toto videli, povedali si, že tento Boh dokáže všetko. Jemu nie je nič nemožné. On je El Shaddai. On je Boh všemohúci. A keď dokáže zničiť dve mestá, on dokáže nám dať syna. A ja verím, že vtedy Sára a Abraham uverili. A tak sa pýtam, kto je Pán Boh pre vás? Poznáme ho ako Boha, ktorému nie je nič nemožné? Alebo ho poznáme ako Boha, ktorý niečo zvládne, ale niečo nie? Alebo, ak by sme sa vrátili k iným Božím menám, je to Boh, ktorý dáva pokoj? Jehova Šalom? Je to Boh, ktorý nás vidí? El Roj? Je to Boh, ktorý uzdravuje? Jehova Rafa? Pán Boh je El Shaddai. Je to Boh všemohúci. Ale to je len časť jeho charakteru. V 2. knihe Mojžišovej, v 6. kapitole, Boh prichádza k Mojžišovi, ďalšej veľkej osobe Biblie, a hovorí mu toto. Alebo čítame si toto. Boh hovoril s Mojžišom a riekol mu, ja som Hospodin, Jahve, a zjavil som sa Abrahámovi, Izákovi a Jakobovi ako El Shaddai, ako Boh všemohúci. Ale svoje meno, Jahve, Hospodin, som im nedal poznať. Boh tu hovorí Mojžišovi, ja som zjavil Abrahámovi, Izákovi a Jakobovi ako El Shaddai, ako ten Boh všemohúci. Ale moje meno Jahve som im nedal poznať. Tebe, Mojžiš, dávam poznať svoje meno Jahve. A toto je moja túžba pre nás všetkých. Chcem, aby sme vedeli o Bohu čo najviac. Chcem, aby sme poznali čo najviac jeho aspektov a jeho charakter. Ale viac než to, aby sme vedeli o Bohu, chcem, aby sme poznali jeho. Nechcem, aby sme vedeli iba veci o Bohu, ale aby sme poznali jeho osobne. Aby sme nevedeli len, že tento Boh dokáže všetko, ale aby sme ho poznali osobne. Tak ako prišiel za Mojžišom a ukázal sa mu osobne. A tak do toho vyzýva nás všetkých. Spoznávajme Boha. Spoznávajme ho ako Boha, ktorý naozaj dokáže všetko, ale viac než sa učiť o ňom, spoznávajme ho osobne ako Boh, ktorý chce mať s nami s každým z nás osobný vzťah. Amen.